Takže čaute ľudia, moje meno je GameBull47 a ja vás vítam u mojeho prvého videa. Dneska tu nie som sám, som tu spolu s Imbom. Čaute. A bude to taká informačka, ale zahráme si jednu známu hru Hitball online. A jedná sa tu o to, že sme je to proste futbal proti sebe a zbierame tu peniaze, diamanty a fanúšikov. Za jednu výhru dostajeme troch fanúšikov a prehru minus troch fanúšikov. A je za jeden, či? Nie. To sa nie. Máme tu sezónu. Tu sa hrajú proti hráčom celého sveta. Hrajú to najmä s Nemci. Áno. Tu máme misie, že čo máme spraviť. Tu máme kamarátov, že si môžeme pridať nejakých kamošov a tak. A tu máme offline, že turnaje, že kde zarábame peniaze. A máme tu aj klany. Tak čo by som také povedal, že dali by sme si dneska dva zápasy spolu a dajú sa tu ešte sádzať peniaze. Jo. OK, tak môžeme ísť na to. Jak sa voláš? Pogba 1, 4, 5, 7. 1, 4, 5, 7. A budem hrať aj viac videí. Ako napríklad NHL 17, FIFA 17, aj možno nejaký Minecraft a iné hry. Dobre, a... Prečo sa voláš Tomáš 470? Nevolám. Je to nejsi. OK, už to mám. Dobre, a vsadíme peniaze? OK. Nemám toľko. Mám 1000 iba. OK. Vsadím všetko. Starejto. Tak počkajme 10 sekúnd a otvoríme si truhlu, čo je ten batoh. A tam môžeme dostať nejaké dobré veci. Tak 1000 peňaštekov, 2 diamanty a 26 pavrov. A tie pavry sú výborné na hranie proti niekomu, na hranie a využíva sa to najmä na proste je to jak paver. Nejde so mnou? Máš inak pár zápasov, aby... Dobre, ja aj vlastne prvý zápas musím dať toto. Nemusíš. Musím. Nemusíš. Dobre, tak si dáme jeden zápas sami. Dáme free. Prečo nie? Tak ja stávam 250 tisíc, chlapče. Čo, ja som to prehral? Vlastne. A tu sú tí pavri. Môžeme byť giant. To, že sa zväčšíme. Ale ja používam väčšinou tieto. Extra time lebo dáva to, 30 sekúnd. Lebo je to copyright. Nie, Fireball ja používam. Fireball to používaš. Môžeme ísť, ideme proti nejakému Nemcovi. Marta Kondra. A vyhrávame 3-1. Čo by som také povedal? Budú aj streamy. Pozrite si Imbo kanál. Máte v popisku videa. OK, tak sa volá Imbo 357. Ale Pogba sa volá kvôli tomu, že už mu niekto zobral. Nie, môj starý účet. Nie, tak starý účet. Prepačte. Ale na prvý zápas sa nám darí nejak. Nie som v tom nováčik, ale ani nemôžem povedať, že mi to ide až tak dobre. Ako mne. Hej, on to už rád dlho. Ale vyhrávame 11-4. To je dobré. Či?
12 4 a 49 sekúnd do konca. Či 45. To je 35. A koľko to je? 72. A napíšte mi do popisku, že akú hru... Do komentárov. Do komentárov. Sorry. Že akú hru by som mal hrať na počítači, alebo akú hru by som si mal kúpiť, alebo stiahnuť. Ozme túto. To tu mali ešte doma, že už chceš kupovať. Ale. A budem rád za každý odber, like, aj koment. Všetko si prečítam, odpovedám na... Budem vám odpovedať na to. A tento zápas nám skončí a asi už to ukončíme. A stretneme sa potom u ďalšieho videa. Prepačte, nebol čas, Skončíš? Prečo? Poď ešte zápas. Nemohol som si dať imbom, ale natočíme teraz ďalšie video a tam už bude. Hne natočíme, potom to zverejní to. A ideme hneď natočiť ďalšie. Áno. Dobre, tak. A máme tu... malé problémy. Dobre, a ja sa s vami lúčim. Takže čaute. Čus.